Oni si aj zaslúžia naozaj túto pozornosť, že vy ste veľmi krásne uchopili niečo, čo doteraz tu nebolo na Slovensku. Vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Hviezda roka. V predošlých častiach sme vám približili samotný projekt a spoznali sme jednu z víťaziek a tentokrát nazrieme do zákulisia, teda očami porodkyne. Mojou hostkou je Zuzana Sara zo spoločnosti Value, ktorá bola členkou poroty prvého ročníka Hviezdy roka. Zuzka, vítaj v podcaste. Ahoj. Skúsme začať úplne od začiatku, aby naši poslucháči, ale teda aj my, aby sme ťa lepšie spoznali. Kto si a čomu sa vo Value venuješ? Tak úplne v úvode ja som mama dvoch dospievajúcich dcér. Som bratislavčanka, aj napriek tomu, že už roky žijem v Martine, tak moje srdce patrí sem. Okrem toho prezradím veci, ktoré možno nie sú naprvu viditeľné na webe, tak som aj vrcholový športovec a športu sa venujem stále celý život a venujem sa deťom. To som ani ja nevedela. No vidíš. A popri tom všetkom ja mám rada ľudí a celú svoju profesiu sa venujem ľuďom. Som zakladateľkou spoločnosti Value. A my máme naše služby sú postavené na 3 pilieroch. Častokrát ma môžete nájsť v roli headhuntera. To je taký ten náš prvý pilier, kde prepájame šikovných ľudí s fajn pracovnými príležitosťami. A v rámci tohto prepájame aj firmy so študentami a spolupracujeme na rôznych projektoch vzdelávacích. Ten druhý pilier, tam ma viete nájsť v roli konzultanta, ktorý sa vie pozrieť na to, ako HR oddelenia fungujú. Aké majú procesy, či v rámci toho cyklu zamestnanca dokážu súčasne inovatívne fungovať, tak aby aj brand vedeli mať pekný, ale hlavne, aby sa vedeli dobre starať o zamestnancov svojich. V tomto prípade robím audity, robím potom konzultanta v tom, že nastavujeme tie procesy a niekedy mentorujem alebo tieňujem HRistov. A tá posledná noha, na ktorej stojíme v rámci spoločnosti, tak je to vzdelávanie. A ja sa venujem najmä komunikačným zručnostiam alebo zručnostiam potrebných pre 21. storočie, ako je schopnosť riešiť problémy, aká je tímová dynamika, ako spolupracovať, ako si rozumieť. Čiže nie len tie hard skilly, ale aj soft skilly. Áno, jednoznačne tie soft skilly sú veľmi dôležité k tomu, aby to celé fungovalo. Tie hardy sa dajú oveľa jednoduchšie naučiť. Takže toto sú také 3 piliere toho, čomu sa ja venujem v spoločnosti Value a pre tie projekty si potom prizývam vždy takých partnerov, ktorí sú profici a experti v tej danej veci. Tak to bolo riadne obšírne, ďakujeme a znie to veľmi zaujímavo. Ako vlastne vyzerala tvoja cesta k tejto profesii a tejto pozícii? Ja som paradoxne začínala úplne inak. Počas gymnázia som aktívne športovala, bola som vrcholový športovec, takže moja cesta bola veľmi prirodzená ísť na FTVŠ. A keďže som mala takých veľmi náročných rodičov, ktorí povedali, preboha, poď niečo normálne študovať, tak našla som si lásku v logopédii, takže ja som vyštudovaný logopéd. Tej profesii som sa chvíľočku venovala. A to boli časy, keď prichádzal rok 2000 a mnohí zahraniční investori prichádzali na slovenský trh. A ja som si vtedy uvedomila, že toto ma trochu láka, ale neviem poriadne anglicky. A že čo viem, že vlastne veľmi moc nič neviem pre tie zahraničné spoločnosti a keď budem vedieť anglicky, tak hádam nejakú príležitosť na tom trhu bude mať. Tak som sa rozhodla odísť. Žila som v Londýne, študovala som tam, potom som nejaký čas žila na Ibize. A keď som sa vrátila, tak som dostala prvú príležitosť v nemeckom korporáte robiť asistentku. Čiže ja som absolútne presne začínala som ako asistentka, najprv ako asistentka finančnému a administratívnemu riaditeľovi. A tým, že spoločnosť sa rýchlo vyvíjala, neskôr som dostala možnosť robiť office manažérku. Takže som zabezpečovala komplet všetko, čo office manažér robí. A v jeden moment prišla možnosť ísť rozbehnúť prevádzku ako personalista a nahajrovať v priebehu 4 mesiacov
vedcov, 400 zamestnancov. Takže urobila som... To bol riadny challenge. No to teda veru bol. A teda išla som do toho a odvtedy robím prácu s ľuďmi, pre ľudí v rámci personalistiky. Čiže v začiatkoch tvojej kariéry by aj z teba bola hviezda roka. Ja by som robila kedykoľvek asistentku alebo office manažérku. Je to krásna, rôznorodá práca, mne sa veľmi páči. A teda každá práca má svoje krásne aj náročné stránky. Čo ťa na tej tvojej baví najviac? A teda, ak chceš, môžeš povedať aj čo najmenej. Mám to šťastie, že robím veci, ktoré ma bavia s ľuďmi, ktorí mi dôverujú. A mňa najviac baví na tom ten výsledok alebo taký ten koniec, že keď sa obzriem a vidím, že niečo, čo nefungovalo, zrazu funguje vďaka možno nejakým nastaveným veciam. Alebo ma veľmi teší, keď dokážem ako headhunter zmeniť kvalitu života tomu kandidátovi, že mu dokážeme nájsť lepší job, lepšie platený, alebo v mieste bydliska, alebo roky predtým musel dochádzať. Alebo počas školení, keď mi ktokoľvek cinkne a povie Zuzi, tak toto mne funguje už aj doma. Že fakt, že výborné veci. Super. A teda veľa sa rozpráva o tom, že celý ten market, hľadanie práce a tak, že je to teraz úplne šialené a že je to veľmi náročné. Aký je tvoj pohľad na to, keďže naozaj s tým pracuješ asi v centre toho celého? Osobne si myslím, že máme veľa šikovných ľudí na tom trhu práce. A zároveň ešte stále sa tí, ktorí robíme túto profesiu rekrutéra alebo toho, kto vyberá, tak máme priestor veľa ešte sa posunúť v tom zmysle, že pozerať sa na toho človeka ako na niekoho, kto má svoj príbeh a len tak ho neodmietnúť, lebo mi možno nefitne v tom životopise názov presne tej pozície. Že schopnosť čítať medzi tými riadkami dnes ešte nie je veľmi bežná vec u personalistov a mnohí veľmi šikovní ľudia ostávajú pred bránami tých firiem, že nedostanú ani len tú príležitosť. Jasné. A teda toto je niečo z toho vnútra, už keď si pozerajú ten životopis, čo by si možno odkázala ľuďom, ktorí práve pripravujú ten životopis a chcú sa niekam dostať? My sme sa práve 2 dní dozadu rozprávali s mojou dcérou, ktorá sa stala HR trainee pre jednu zahraničnú spoločnosť a učí sa čítať tie životopisy a náš zdieľaný office, ktorý sme pár dní posledných spolu mali, tak čítala, lúskala tie životopisy ako úplný začiatočník a mi povedala, že mami, prečo toto neučia na školách, ako si písať ten životopis? Že to je úplne hrozné, ako tí ľudia píšu o sebe. A pritom je to tá prvá ich vizitka, ktorou sa môžu odprezentovať. Je to naozaj... Veľakrát sa teda bavíme aj v mojom okolí o tom, že sú veci, ktoré nás v škole naučia, ale potom sa chceme zaradiť do toho pracovného sveta a zistíme, že toho ešte veľa nevieme. To CVčko je veľmi dôležitá vec, hoc si to mnohí možno nemyslíme a mnohí tomu ani neprikladajú tú dôležitosť. Je veľa veľmi vysokých expertov alebo šikovných ľudí, ktorí to ani nikdy nepotrebovali, lebo boli tak šikovní, že vždy tú prácu mali. A mnohí sa dostanú, viacerí z nich, keď sa dostanú na ten trh práce, tak sú bezradní. A mne sa opakovane dostávajú do rúk také životopisy, kde ja vidím ako keby, že toto je určite nejaký expert. Neviem úplne presne, lebo to CVčko, ten životopis je napísaný veľmi školáckým jazykom. A ja sa snažím minimálne zavolať tomu človeku a veľakrát mu hovorím, že poďme sa na to pozrieť. Poďme to trošku prerobiť. Ak aj tu neuspejete, aspoň možno do budúcna to bude trochu lepšie a tí ľudia sú za to veľmi vďační, keď vieme takto spoločne tie životopisy trošku prerobiť. Takže teda vo Veliu vás čaká ešte veľa práce, kým to bude na takej úrovni asi na akej by sme pokiaľ chceli. Nás AI nenahradí. Tak ako sa hovorí, AI nahradí iba tých, ktorí s ním nevedia pracovať, takže verím, že to tak nebude. Ak by si mala spomenúť jednu vlastnosť alebo schopnosť, ktorá teba profesne najviac definuje, čo by to bolo a vieš vyťahnuť iba jednu? Disciplína.
teraz sa presunieme k súťaži, priamo k našej súťaži Hviezda roka. A teda ako bola tvoja cesta k tomu, že sa stal porodkyňou? Na LinkedIne som prvýkrát, kedy to bolo takto ku koncu roka, pred rokom tento projekt. A už tým názvom Hviezda roka a tou víziou oceňovať tých neviditeľných, mne to úplne učarovalo. A tým, že moja profesia začínala ako asistentka, tak mne to proste nedalo. Napísala som Vande, že či nepotrebujete pomôcť s hocičím. Chcela som byť toho súčasťou a tak slovo dalo slovo a ocitla som sa v porote. A my teda veľmi ďakujem, alebo okrem toho, že si bola porodkyňou prvého ročníka, tak si bola aj takou našou mentorkou v tomto celom, tak veľmi pekne ďakujeme. A teda už keď si bola v porote, ako vyzeralo samotné to hodnotenie zo zákulisia? Pre mňa byť v porote vo Hviezde roka nebolo prvýkrát ako keby v tej roli porodcu. A to, čo ja si uvedomujem v tomto, to je obrovská zodpovednosť. Každý nominovaný si zaslúži tú pozornosť a aj my v porote v Hviezde roka sme sa snažili byť veľmi transparentní a snažili sme sa byť čo najviac objektívni. Samozrejme, nie vždy sa to dá zabezpečiť, ale spolu sme si definovali také kľúčové veci, ktoré sme chceli hľadať v tých ľuďoch a na základe toho potom sme sa veľa rozprávali o každom nominovanom, kým sme nedospeli k víťazom. A teda aj my sme tú súťaž poňali celú tak, že sme sa snažili, aby to bolo čo najviac anonymizované, aby to naozaj nebolo na základe toho, že tak tento človek je mi sympatický podľa fotky alebo podobne. Čiže bolo to celé nastavené podľa avatarov a podľa príbehov, ktoré nich kolegovia napísali. Sledovala si tie príbehy teda aj predtým, ako sme zasadli do poroty, alebo to bolo také, že si povedala, že to necháš všetko na raz a potom sa rozhodneš. Ako to bolo u teba? My sme ako porota dostali pomerne dosť času na to sa pripraviť. Už potom, keď prebiehala kalibrácia v porote. Takže aj ja som si pozrela každý jeden príbeh a veľmi mi pomohlo rozprávať sa o tom s ostatnými porodcami. Aby sme si potvrdili, že máme podobné videnie a máme podobný názor na to, že kto by tým víťazom mal byť. Áno. A teda povedali sme si veľa príbehov pri tom hodnotení. Pri niektorých sme sa zasmiali, pri niektorých nás až trošku stíslo. Máš nejaký, ktorý si pamätáš, alebo ktorý ti tak utkvel? Tých príbehov tam bolo naozaj že veľa. A ako hovoríš, ako asistentka zachraňovala niekoho cez okno toalety, tak to je úplne že topka. Ja si ale pamätám úplne iný príbeh. On bol aj ocenený. Bol to chlapec, bol to mladý muž. Áno. A ja som mala potom šťastie sa s ním rozprávať počas gala večera. Tento mladý muž bol Róm a rozprávali sme sa veľa o tom, ako sa snaží rómske deti zapájať do tanca. A tým, že ja som kedysi aj tancovala, tak mi to bolo ešte o kúsok bližšie. A bol pre mňa nesmiernou inšpiráciou v tom, že aj napriek tomu, z akej komunity pochádza, tak tá jeho chuť a energia, ako chce deťom ukázať, že keď sa naučíte a pôjdete vystupovať, že vás niekto ocení, že vám bude tlieskať, že proste druhý uvidia, aký ste šikovní, tak mne naskakujú zimomriavky za každým, keď si na to spomeniem. Áno, poviem ti takú pikošku. Tento mladý muž skoro neprišiel. On nám v deň eventu písal, že teda nemôže sa úplne dostaviť a že mu to veľmi ľúto, ale spojili sme síly a presvedčili sme ho, takže sme veľmi radi, že teda dostali takúto príležitosť aj s tebou sa porozprávať. Tak to sa oplatilo. A teda mňa vždy zaujíma, podľa čoho sa človek rozhoduje. Vrátim sa k tomu rozhodovaniu. Teda rozprávala si o tom, ako ste sa dohodli s inými porodcami, na základe čoho. Ale čo boli možno aj také tvoje osobné kritériá, keď si vyberala tých víťazov? Ja keď som si vždy vyberala aj do týmu ľudí, tak a asi veľmi rovnakou optikou som sa pozerala aj na nominovaných. Pre mňa
práca asistentky alebo office manažéra alebo niekoho, kto je naozaj v tej firme a má svoju úlohu, tak to nie je len o tom, že mám nejakú náplň práce, ktorú si odrobím a 16:00 padne a idem domov, ale pre mňa je to ako keby robiť kúsok niečo viac. Niečo, čo sa možno odo mňa nečaká, alebo taká tá proaktivita v tom, že ja ako šéf možno mám nejaký plán A alebo možno nejakú myšlienku, ktorá vzišla z nejakého meetingu a premýšľam nad tým. A ak taký človek, ktorému chcem odovzdať, že poďme skúsiť urobiť niečo a ten človek vás prekvapí, že už je to hotovo. Že to je pre mňa úplne wow. Mm-hmm. Tak to určite. Potom má tú hodnotu trošku naviac ten človek. Odporocovali sme si to. Prešli sme si všetky príbehy a vybrali sme víťazov. Išli sme na gala večer, kde mali sme aj nejaké aktivity predtým, workshopy a podobne. Mohli sa tam tí ľudia porozprávať presne. Mali ste tam výstánok, bolo tam viac ľudí. Čo ťa tak najviac na tých aktivitách alebo na tom gala večeri zaujalo alebo chytilo? Čo pre teba malo takú pridanú hodnotu? Pre mňa celá tá atmosféra takej voľnosti, takej slobody v tom, že idem na workshop, o ktorý sa zaujímam, alebo pristavím sa pri niekom, ktorý môže byť pre mňa zaujímavý. Celý ten gala večer mal pre mňa veľký náboj človečiny. Bolo to obyčajné, bolo to o obyčajných ľuďoch a podľa mňa celá tá atmosféra bola taká veľmi ľudská. Keď porovnám mnohé konferencie, ktorých som bola súčasťou, a to nehovorím len o slovenských, to hovorím aj o medzinárodných konferenciách, tak tam, či chceme alebo nie, sme v nejakej póze, máme nejakú masku na tvare a snažíme sa vyzerať profi a reprezentatívne. A aj ľudia na gala večere na Hviezde roka sa snažili byť krásni a všetci boli nádherní. Napriek tomu si ale myslím, že tam tá obyčajnosť, taká tá človečina, ona tam úplne bola cítiť. Bolo to tam veľmi cítiť. No. Ja spomínam tiež, keď už ešte tie workshopy boli také, že naozaj sa tí ľudia rozprávali tak, ale už keď sme prišli na ten gala večer, tak už si myslím, že viacerým tak padla slzička, že toto je veľmi pekné, fakt to bolo cítiť to, ako tí ľudia pri sebe stoja, ako sa snažia vyzdvihnúť tie pozície. Bolo, rozhodne áno. Hviezda roka je teda ešte pomerne mladá súťaž. Máme za sebou prvý ročník a chystáme ďalší. Už sme teda rozprávali, ešte si zaujalo aj to, že tvoja kariéra presne začína na takýchto pozíciách. Prečo si myslíš, že sú tieto pozície vo firmách veľmi dôležité? Sú to tie krky, ktoré hýbu hlavou. Sú to tí nenápadní hrdinovia, vďaka ktorým tie firmy fungujú. A myslím si, že oni si aj zaslúžia naozaj túto pozornosť, že vy ste veľmi krásne uchopili niečo, čo doteraz tu nebolo na Slovensku. Lebo našu pozornosť väčšinou majú úspešní športovci, podnikatelia, áno, my často sa bavíme o riaditeľoch, zakladateľoch a podobne. Tak, ale každý úspešný takýto človek má za sebou veľký tím ľudí, vďaka ktorým je tam, kde je a môže sa píšiť tým úspechom. A práve to ma celé nadchlo, že dávame, že ukazujeme tých, ktorí stoja v tom tieni a trošku ich na to slniečko pošťuchneme a ukážeme a oceníme. Tie naše hviezdy. Teda ty už si to trošku načrtla, ale ešte stále sa v našej spoločnosti drží taký ten názor, že asistentka je tá, čo robí kávu. Kto je podľa teba taká tá pravá asistentka? Tak dobrá asistentka určite urobí dobrú kávu. Ale šikovná asistentka je multifunkčná osoba, ktorá dokáže podľa mňa v jednej chvíli robiť niekoľko vecí naraz a okrem toho myslí na ďalších 100 vecí. A je to osoba, ktorá je spoľahlivá, taká naozaj, že výborné asistentky, tie sú maximálne zodpovedné. Nemusíš myslieť na to,
čo si jej práve povedala, aby zabezpečila, vieš sa spoľahnúť na 1000%. Taktiež si pri nej človek nemusí dávať pozor na to, čo povie, lebo vie, že to ostane že je diskrétna, presne tak. Ja sa stretávam s rôznymi typmi práce asistentiek. A sú asistentky, ktoré naozaj len vítajú návštevy, pekne vítajú návštevu, sú tie reprezentatívne tváre, ktoré privítajú, ktoré usadia, ktoré zorganizujú, aby bola meetingovka pekne pripravená, aby bolo všade voňavo a čisto. Ale potom sú aj asistentky osobné, v tej profesionalite. Áno. A vtedy oni sú presne také tie osoby, že sú zladené s tým šéfom, telom aj dušou. Že vedia, ako ten šéf uvažuje, že sú mu k dispozícii 24/7. Ja vnímam, že Gen Z, generácia Z si stráži svoj work-life balance a že oni si veľmi nevedia predstaviť byť 24/7 k dispozícii. Je to už tak. Ale poznám aj z tejto generácie takých, ktorí sú šikovní a keď cítia takéto ocenenie, že ten šéf si váži tú prácu, tak sú ochotní ísť aj na ten rámec. Že ono, jedna vec je, že ten prístup tej asistentky, ale pokiaľ ona necíti ocenenie z tej druhej strany, uznanie a tú podporu, tak aj tú najšikovnejšiu to v jednom momente môže odradiť. No veľakrát to ani nie je o nejakých iných faktoroch, ale len o tom, že chcem vedieť, že teda tá moja práca je ocenená tými, pre ktorú ju robím. To určite. Myslíš si, že takáto súťaž, ako je Hviezda roka, môže prispieť k lepšiemu prostrediu vo firmách? Možno aj k tomu uvedomeniu si, že tieto pozície sú dôležité a nie sú až tak v úzadí, ako si my predstavujeme. Potrebujeme to všetci, celá spoločnosť. Sme národ, ktorý nie je zvyknutý chváliť a nie sme veľmi naučení oceňovať. Väčšinou sa pozeráme na to, keď pochybíš, tak toto si urobila zle, toto musíš lepšie a tak ďalej. Čiže toto sa musíme všetci stále učiť, aby sme aj veľmi bežné veci vedeli oceniť. Áno, určite je to tak. Čo by si odkázala ľuďom, ktorí možno premýšľajú, či sa do tejto Hviezdy roka prihlásiť, či to nie je sebachvála a podobne? Ja každého v tom podporujem a hlavne tých, ktorí majú týchto ľudí v tíme, aby ich nominovali, aby im možno aj touto drobnosťou vedeli to uznanie prejaviť. Ono je to pár minút, ktorých treba pri tej nominácii, ale má to obrovský efekt pre tých ľudí a ja si myslím, že aj tá najväčšia šedá myška v tej kancelárii sa poteší, keď sa dozvie, že bola nominovaná. Určite sme mali aj víťazov, ktorí teda išli na pódium s roztrasenými kolenami, ale veľmi si užili to, že si ich niekto všimol a že ich niekto ocenil za tú ich prácu. Ja si myslím, že títo ľudia z toho žili ešte ďalší mesiac, 2-3. No hlavne, keď sme mali také príbehy, že teda v pondelok prišli do práce a kancelária bola plná balónov, alebo teda, ako sme mali v predchádzajúcej časti, že si podávali tú hviezdu a pozerali na ňu a hľadali hviezdu na oblohe. Tak to ja mám úplne zimomriavky. To je presne preto, to sa to oplatí robiť. Áno, ono niekedy človek naozaj nevie, akú má okolo seba komunitu a potom príde takéto niečo a človek má presne zimomriavky. Teraz by som prešla trošku ešte k tebe osobne. Aké hodnoty sú pre teba najdôležitejšie, možno nielen v práci, ale aj v živote? Pre mňa hra fair play, taká čestnosť a férovosť. To je asi taká najsilnejšia pre mňa hodnota, čo sa týka života ako takého. A potom na rovnakej úrovni s tým všetkým mám zdravie. Lebo pokiaľ nie sme zdraví, tak nás nič nebaví. Je to tak. Máš to tak, že tie hodnoty, ktoré máš v živote, máš aj v práci, alebo ich máš oddelené? Ja to mám všetko spolu. Nerozlišujem prácu a osobný život. Ja sa prácou bavím, takže mňa to teší tak, ako to je. Tak to je výborné. Každý z nás má nejaké zdroje inšpirácie. Máš aj ty nejakého človeka alebo moment, ktorý ťa výrazne ovplyvnil v tej tvojej kariérnej ceste? To je zaujímavá otázka. Ja začnem úplne pri rodičoch, lebo moji rodičia sú stelesnením obrovskej pokory a múdrosti.
A častokrát si na to spomeniem, keď sa rozhodujem, že ako by sa na to pozrela mama alebo otec. Takže to asi úplne na prvom mieste sú oni dvaja. A ja som... Týmto ich pozdravujeme. Áno, mami, keď to budeš počúvať, mami, oci, tak to je pre vás. A potom z tej profesijnej stránky, keď som začínala ako asistentka, tak ja som od prvého momentu mala vždy fantastických šéfov, od ktorých som sa učila. A hneď ten prvý môj šéf bol najmä človek. Vedel sa na mňa pozerať ako na človeka, nie ako na zamestnanca alebo asistentku. A ja mám aj takú pikošku, uvidíte, či sa vám to bude do tohto hodiť, ale aby sme sa zasmiali, tak môj tretí deň v práci ako čistej absolventky na pozícii asistentky som dostala úlohu od šéfa odviesť mu auto do servisu. Mal veľkú limuzínu. A ja som pri vyparkovávaní nabehla na taký stĺpik na parkovisku a celý deň s mojimi novými kolegami ajťakmi sme sa snažili vypíliť ten stĺpik, aby som sa vedela posunúť o centimeter viac. Nám sa to za celý deň nepodarilo a tak som o 3:30 prišla s malou dušou a už som si tak balila kufre po 3 dňoch a zaklopala som mu do kancelárie a on sa pýta, tak čo Zuzka, vybavené? A že A on že, a čo sa stalo? Ja hovorím, to a to sa stalo. A jeho prvá reakcia bola, Zuzia, si v poriadku? A ja, že že som. A on, že dobre, tak zajtra to prosím vybav. Že môžem s tým autom ísť. Takýto šéf je na nezaplatenie. Tak. A my sme doteraz v kontakte. A každý ďalší šéf bol predovšetkým človek. Boli to veľmi múdri ľudia, ale čo som si ja na nich najviac vážila, bolo, že ma vedeli brať takú, aká som. Že ja som pri nich sa naozaj nemusela dávať do žiadnej pózy. Ja som celkom známa tým, že pomenovávam veci. Že keď nie sú správne, tak ich proste komunikujem. A som tiež taký typ človeka, ktorý aj keď som dlhé roky bola vo vrcholovom manažmente v rámci Slovenska, tak ja som chcela poznať prácu tých ľudí a snažila som sa ich počúvať a potom tie veci, ktoré sme pre nich robili a chystali, tak som častokrát aj bojovala za drobnosti, ktoré by inak možno si nikto nevšimol. A ja som bola rada, že tí šéfovia za mnou takto vždy stáli. Tak to áno, ale to veľmi povzbudí človeka. Prajme všetkým, aby mali len takýchto šéfov. To veru áno. A teda, ak by si mala dnes niekoho nominovať ty, čo by ťa presvedčilo, že práve tento človek si zaslúži byť hviezda roka? Ja mám teraz taký skôr mini tím v spoločnosti. A ak by som sa mala vrátiť do veľkého tímu, ktorý som mala, tak tam by som, naozaj by tam padali veľmi konkrétne mená osôb, ale pre mňa osoba, ktorú by som nominovala, by bola práve tá, na ktorú sa viem ja maximálne spoľahnúť. S ktorou si ladím, pri ktorej môžem byť taká, aká som, ktorá to nezneužije, ktorá vie byť diskrétna a ktorá premýšľa aktívne a vie prinášať riešenia. To je asi tak, že chcela som to v tom pozitívnom duchu, že nemám veľmi rada také postoje, keď ľudia povedia, toto je problém a sťažujú sa. Máme problémy všetci, ale ja milujem ľudí, ktorí povedia, dobre, skúsme to takto, to sme skúsili, tak to nám nevyšlo, tak poďme ešte, a čo ešte môžeme. Že toto si ja veľmi cením pri ľuďoch. Určite tak. Ďakujeme za tento insight. A ešte teda, ja sa opýtam, bavili sme sa tu o tom veľa, rozobrali sme to do hĺbky, ale ak by si mala jednou vetou niekomu povedať, čo je hviezda roka, aká veta by to bola? Mnohé hviezdy na oblohe my nevidíme, pokiaľ sa dobre a starostlivo nezahladíme na tú oblohu. A pre mňa tá hviezda roka je možno tá, ktorá nemusí svietiť najviac, ale je tá, ktorá dotvára tú oblohu. Tak Zuzi, to si nádherne povedala. Myslím, že to si o sebou budeme niesť do ďalšieho ročníka.
Zuzi, ty si bola teda porodkyňa Hviezdy roka, ale ako value ste boli aj partnerom tohto podujatia. Čo to obnášalo? My sme mali veľmi peknú príležitosť prispieť a mať svoj priestor v rámci celého gala večera. A nie len gala večera, ale celého poobedia, pretože ten deň trval od poobedia až do neskorých večerných hodín. A my sme počas toho poobedia mali veľa rozhovorov vďaka tomu, že sa mohli účastníci pristaviť pri nás. Mohli sme sa rozprávať o tom, čo robíme, s čím im vieme pomôcť a zároveň sme dávali aj ceny oceneným a víťazom a v rámci tých cien si mohli víťazi potom neskôr zvoliť takú službu, ktorá im úplne najviac pasuje v tom tíme. Áno, partnerské balíčky boli teda celkom bohaté a svoje miesto ste tam našli aj my. Veríme, že teda súťažiaci a teda hlavne výherci to využili. Čo by si možno odkázala partnerom alebo ľuďom, ktorí zvažujú partnerstvo pre Hviezdu roka 2026? Keď sme sa rozprávali o tom, že vlastne títo neviditeľní ľudia sú častokrát aj tí, na ktorých stojí to rozhodnutie, do akej spolupráce ísť, akého dodávateľa, subdodávateľa mať, tak myslím si, že to má zmysel naozaj pre mnohé spoločnosti byť tým partnerom, pretože je to také ako keby mini trhovisko toho všetkého, čo na jednom mieste počas toho gala večera alebo toho celého dňa tam môžu tí účastníci vidieť, zažiť, môžu sa osobne postretávať s tými potenciálnymi klientami alebo dodávateľmi. Takže je to na malom priestore v krátkom čase veľa vecí, čo sa dá vyťažiť. My sme teda veľmi vďační, že ste boli partnerom. Ak niekto rozmýšľa o tom, teda aké partnerstvo a či ísť do toho partnerstva, tak budeme radi, ak sa vám ozvete na info@hviezdaroka.sk. Zuzka, veľmi pekne ti ďakujem, že si nám priblížila pohľad porodkyne, pohľad aj partnera a že si s nami zazdieľala teda aj tú svoju kariérnu cestu aj vo value a vlastne aj svoje skúsenosti a hodnoty. Ja vám ďakujem za to pozvanie. Ste strašne fajn partia a ja vám držím palce, aby tá Hviezda roka v tomto ďalšom ročníku bola ešte viac wow, ako bola tá prvá. Budeme na tom veľmi usilovne pracovať a v ďalšej epizóde sa opäť vrátime k víťazom a prinesieme ďalší inšpiratívny príbeh. Ak chcete zostať v obraze, nezabudnite sledovať Hviezda roka na sociálnych sieťach a prihlásiť sa na odber newslettera na hviezdaroka.sk. Ďakujeme, že ste boli aj dnes s nami a tešíme sa na ďalšiu časť.